Vidím. Tu dáme dnu. Nalož do kamiona, hej. No, ešte, ale ďalšie tam dať, vieš. Gogo. Ja. Kto to tam dáva? Gogo. Nie, ja. Ja. Gogo. Ja. Gogo. Hugo. Gogo. Perfektne, dobrá práca. Ja. Ja, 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 ja. Ja, ja. Ja, ja. Gogo. Už to je celé plné. No. Celý kontajner odvezeme do Dubaja za Marekom, dobre? Boa. Na loď, no. Boa. To je Mohamed, hej. V Dubaji sú obidvaja, aj Marek aj Mohamed. Pracujú teraz. Čakajú na kontajner tento tu, kedy príde, aby mohli predať. Tým tam naložíš bielu žulu. A oni túto bielu žulu predajú. Dobre? Môže byť? No do Dubaja loďou to odvezieme. Dobre, kamión príde do prístavu, naložíme to na loď a ideš. Vypadli ti nejaké, tak rýchlo ich pozbieraj, Marekovi budú chýbať. Výborne, tak daj na strechu. Ale musíš potom pomaly jazdiť, keď máš na streche. Pomaly teraz. Ohoho. Videl som to, zase zleteli dole. No, už si vyložil tovar. Všetká žula, všetok mramor už je vonku. No.